No, sme u Daniela na dielni a Noga už konečne kúpil auto na nejaké výlety po Európe a Transkarpatiu, alebo na čo by to mal ísť. Po pol roku vyberania sa rozhodol, že chce určite Seat Alhambra a dopadlo to takto. BMW X3 2 liter diesel za 1500, Noga, koľko to stálo? 1500 či 1700? 1500. Hej, až na to, že teda hlava musela ísť von, lebo to tlakovalo do sania, sa myslelo, že skrz prasknutú hlavu. Akurát, že hlava je vyriešená, tá už není prasknutá, vymenené tesnenie, všetky tieto veci a tlakuje to do sania stále. Teda do sania, do chladenia. Tlakuje to do chladenia stále, takže no, uvidí sa, čo tomu bude. Možno EGR-ko, kto vie. Hrdé BMW. Má to, mne sa vidí, že toto boli tie príplatkové sedačky, že toto neboli úplný štandard. Toto sa mi tiež vidí, že bol príplatkový volant, ten M-paketový. Počúvaj, Noga, ale odklony máš hrdé. Chlapci, berte, všetko tu je. Ty veľa odklony, ale zase... A keď bude hore, musíme vyskúšať toto. Čo tu máš za disky? To tam chceš nahadzovať tieto? A to sú... To mám ako náhradné, tieto, a to mám ako hlavné. Potrebujem to vyskúšať, či to tam vôbec sedí, lebo som ich nakúpil a... No. Ty si z toho auta odstavil všetko, čo sa dalo, takže tiež zadné sedačky tam nebudú nič, ne? Tam ide postel. Aha. Ale musíš to brať pozitívne, ak ti tie kolesa nebudú sedieť, možno budú stať. Chlapci, viete, aký je problém zohnať na to, disky? Plechové to je skoro nemožné. Našiel som ich z X5 som zohnal. Sedadla už sú vybraté, lebo sem pôjde postel na spanie. Toto s týmto nepôjdeme, ale chceš do jedného sedieť. Robíme z toho tramvaj, chlapci? A to nie je také strašné, ako Není som to tak myslel. zlé. Som si myslel, že to bude väčšia gáčovina. Ja som si tiež. Akože chalani, myslím si, že toto není tak zlé. Aby sme videli, že... Ešte ak tam pôjdu kolesá, čo majú o 2 centiáky širšie ETčko. Máte, na tvojom mieste by som to tam lúpol. To tam dáme. To tam dáme. A ešte aj pekne to sedí. Že to vyzerá dobre. Či to nie je zlé? No počkaj, keď dáme túto gumu, keď obuje dá do túto gumu, tak uvidíme, ako to bude vyzerať. Si kúpil BMW elektróny na to? Hej, a to sú BMW Origoš plechače. Pán je fajnšmeker. Len štvrtý mi bohužiaľ veľmi nešťastne padol tak na kameň, že celý predok sa obil, ešte aj z boku je šľahnutý. Nevadí. Tak čo vravíš na tej Lemmy? No, aj za mňa to vyzerá oveľa menej gáčovsky, ako som si myslel, že to bude. Ja som myslel, že to bude väčší tramvaj, ale vyzerá No. to, lebo to pekne skrie. A je to také, že není to moc. Ale čo robiť na tých... Ukáž ešte predok. No chlapci, teraz neviem, kto z vás sa dneska horšie vyspal, ale... Prečo? Mám trošku skeptický voči tomu. Vyzerá moc dobre. To ako... Akože ja by som ani o tom nerozmyslel, no ja by som to tam dal. Ale ako spravíš tieto previsy? Také previsy. No, rozdelenie. Jak? Čo to sa môže... Ja by sa ti dal pekne narazník demontovať? Nie, len pozri sa, tu je... No, Tuto pláva, toto nie je spojené s týmto. Vieš, a... No však teraz už bude, práve týmito potrebami. Len mi to bude, hej. Hej? Dáš takto a to sa zatmeli pekne. Toto je čo, plech? Aj. Ako dáš samorezky do plechu? A to nepôjde do plechu, to pôjde do tohto plastu. Pôjde na túto platku. Nie, toto dáme preč. Nie, to Nie. tam ostane. To ja chcem dávať na to. Takto. No. To bude ako u debilov na zárade. Nebude. No však to sme pôvodne chceli, aby to tak bolo, ale bohužiaľ to vyzerá dobre. Ja som chcel, že dáme origoš dole a... Môžeme to aj tak spraviť, môžeme to skúsiť, ale tým pádom musíme do toho rezať, pozri, kde to ide. No. Toto sa bude musieť takto odrezať, a to by som A to podľa mňa, či do toho navrtáš samorezky, Tak. alebo to odrežeš, tak ako tak, či tak to poškodíš, hej? Tak to bude lepšie, lebo keď ty, aj keď sme tam dali tie samorezky, ty to až tak nepoškodíš tým, že tie samorezky vybereš, hoci ti sa dá potom zatmeliť černým tmelom.
A nebudeš nič vidieť. Dobre, No. kúpil som aj dobrý chmel na to. Ešte predáš ako nové nejazdené. Tak. Po doktorovi z Nemecka. Len v nedelu do kostola. Dobrý chmel, myslíš nejaký mamut, ale Nie. také niečo. Pozri, prípadom žiťanito, to nepasuje dobre. Poliuretánový chmel. Hej, a to sa len... Prípadom žiťanito, to nepasuje tak, ale my to nejak dorovnajú. Len sa bojím, aby ho nezlomilo tým, že to je také poliuretánový čierny. No to sme presne... Čo, kúpeľňový? Nie, To poliuretánový. sa neviem používa na... Povedali, že kúpeľňový ament má, že to nesmieš na auto dať. Dobre to je. Ja si myslím, že to není o čom. Chlapci, je to už nájde. vyčkajme ešte chvíľu, tak nám Dado opuje dve gumy a pozrieme sa, ako to bude vyzerať. Ja by som to dal proste tam a pekne na tie černé lemky. Dobre, to bude... 10 orech a my nevieme kde, lebo to predošlý majiteľ si menil váčku a vraj mu tam niečo spadlo, on si myslel, že mu sa to uhne, ale neuhlo sa to. Uhlo sa to na iných miestach, ako sa malo. A... Fúha, ale vravo, že to auto ide. Parádne. A z čoho je tomuto? Takže jedna devina aj s desinou orechom vo vnútri? Áno, takže prakticky je to 29. Mišo, teba som tu zavolal ako odborníka na tapacíry, som videl tvoje video na YouTube. Áno, áno, viem to rozoberať, áno. No a tuto by si to mohol aj zložiť. Jak zložiť? Tam je tapacír. Ja by som to neskladal. No počkaj, skladať som sa neučil. To som povedal aj v tom videu, že rozoberať je to v pohode robota, skladať by som to Ja nechcel. by som to neskladal, veď máš ušetrenú váhu. Na čo máte tam plast? Toto bude mať 2,5 tony. Tu nám mi o váhu nejde. Ja tu potrebujem nazovať čo najviac vecí. No však rozoberať, tak to tam nedávaj tým pádom. Nie, ja potrebujem dať čo najviac vecí na to. Toto nie je závodný špeciál, toto je pomalý ťažký tank. Veď jasné, ale chceš tam posteľ. Hej, a nebudem kopať predsa do oného, potrebujem kopať do tapacíru. A keby tu dáš iba plastový nejaký tento, Pozri sa, nejakú mám tam tabuľu. krásny tapacír, jak ten tapacír. Ale ti to ušetrí váhu, ty si môžeš tým, či nie váhu, Hej, objem, si môžeš urobiť potom mám dlhšiu tú 2,10 posteľ. m. Posedačky 2,10 m. Mi povedz, že ti to nestačí. Dobre, a náhodou niekomu povieš, že auto bude chcieť posunúť sedačku a motorček zhodíš. Ak sú elektrické. Nie som, to je... A ja už som na dneska napiekol. Ty krása! A ešte tu jedno daj a nahodíme jednu druhú stranu a pozrieme sa, či ako to tam sedí. Ako bude vyzerať. Krásne lemy. Skade to je z tému? Nie, Allegro. Allegro, prepáč. Takže prebalené. Takže prebalené tému. Hej, ale dojazd za 3 dní. No, za 4,50? 4,50. 12,50 za jedno. Jak za jedno Za 12,50? jedno. To víš, aké to je drahé? To je ABS plast. Také drahé veci na to kupuješ? Ty kokšo, no. Idem s priateľkou. Jaj, no, keby si išiel so mnou, tak ma to netrapí. to spravíme z purpeny, hej? Ale vieš čo, na to, že Nič raj, ale tie kolesá vyzerajú boží, keď sú takto obuté. keby boli čisté, čo je zbytočné, ale Ešte najhoršie, že terénne gumy sú 215, nie 235. Takže nebudú vyzerať tak namakané. Budú dobre vyzerať, bude to viac strečnuté. podľa mňa to bude tiež v pohode. A 2,3,5 nemali terénne? Nemajú. 2, 3, vieš, aký je problém s terénnym? Všetci potrebujú aspoň 60 a pri 2-3-5 už ide 50 ten druhý rozmer. Ale to neznamená, že sú menšie. Neznamená, ale výrobcovia to nerobia. Môžeš si kúpiť dobrú zimnú, môžeš si kúpiť dobrú letnú, ale nekúpiš si terénnu 55. Nekúpiš. Kúpiš si terénnu 60 so štupľami. To je to najmenej, čo som dokázal zohnať. Neviem, A keby si mal 75, tak máš na výber od traktorovky až po čokoľvek. No, ty si robil prieskum trhu. Hej, mám toľko pregooglených všetkých stránok, že už neexistuje. Offroadovegumy.sk No, to bude dobré. Aj s tými levami, že už to Aha. predstaví. Počuj, noga, to bude oveľa menšia kolotočárina, ako som chcel. Tak. Daj váš robiť si vajďak, budeš na dvore. Toto sú tie, čo majú ET 20? Aha,
To za mňa vyzerá možno. Čo? Ale brzdy treba vyčistiť, chlapci. No, brzdy musia byť dobré, tam si musíme dať záležať. A ty by si všetko robil profesionálne. No hej, ale tak nechceš mať Chlapci, spúšťame. Počkaj, máš tu kolísku. Dobre, tie dva šroby vidíš, hej? Jasné. Možno by som na dvoch šrobov už jasný, No len Počkaj, to koleso, to auto ti nedrží na sile tých šrobov, ale na tom náboji je položené. Toto je iba, aby ho pritlačilo k tomu. Ja mám sa tým, že ho položil. Akože slalom by som s tým nejazdil na dvoch šroboch, ale... Ale tieto za mňa, tieto elektrony má toto silné čierne, tieto čierne. Vyzerajú brutálne na tom autu. Ale to je riadne. Fakt sú dobré, akože. Za mňa ale toto... trčia mimo, chlapci. To je dobré. Dole, doladím. Áno, to je dobré. Nejdem to ale pokladať tak, že úplne iba nech päťky sa zastavia. No, potrebuješ zistiť, ako No jasné, aby keď sa mi odlepia trošku už päťky. Ja by som nechal. Presne takto by som to nechal. Bez lemov, bez všetkého, takto. Nie, ale to by ti zasa... Je pravda, že teraz by to frkalo... Úplne, naspäť Všade. všetko. A však to chceš. Ale nie kamienky, No. blato. Ale chceš aj kamenky, je blato. Ale Teraz sa pozri sem, poď sem Maťo, a vy ste tu už jazdili. Tam bol ten sériový disk tento striebový. je Dáme tam akurát. tu na dierky, aby mu to akože To sa je presne vytrávali. zaujímavé. Ja by som len vymenil kvapalinu v svetlách. Alebo. Maťko, máš starú kvapalinu v svetlách. A Hej, myslíš, pozri, sa ti to rosí, to je stará kvapalina. Mišo, a ten bazénik tu? Tu má akvarijné rybičky si To to. je v pohode. Ale Kde za máš mňa- bazénik? Vidíš? Do polky. Za mňa by som sa skôr pozeral. No, veď ti vravím, tam treba vymeniť kvapalinu Maťo. v tejto hmlovke. Ale troška ťa skláme, lebo akože nadobka na blinker pôjde akože prasknutá. No. Len dobre. Možno si Dobre, to zakráť. ideme. Ako? Si naštartuj. Ja to chcem porovnať sem a tu to podľa mňa brutálne to vyzerá. 7 palcov. Tak by to vychádzalo, akože aby to licovalo tu na tento vrch s tým pôvodným To by, lemom. hej, a toto pekne vyzerá. Že hej, a tu by som normálne toto zatmelil celú túto špánu tým tmelom černým, úplne celé. A tu všetko 8. Ako to robí RVB. Chytí tmel, napáca to tam. Samorezký tmel. Samorezký tmel, tak a dobre. Ja len ten lem trošku bude treba prihnúť teplosť do školy, lebo on sa, aby sa vytváral pekne podľa toho, že by nám to... Tak poďme s tým hore, Takto by prehodíme to vyzeralo, naspäť. Maťo. Takto, tu by sme sa držali tejto výšky, vlastne takto. A jeden tmel bude stačiť? Jeden tmel, lebo to zatmelíme túto šparu takto pekne, keď to bude. Aby tu nefrkalo pomedzi bordov vlastne. A tu sa budeme držať vlastne tohto pôvodného. Dobre. Za mňa to Dám bude na teba. originálne. Dám na teba. Netreba to robiť? Čo, nápravnica? Chlapci, to ešte pojazdí sezónu. Toto? Bojím sa do toho ďobať. No, Bal by som do toho. nebude to problém. Na STKčku? Nie. Ale vysrať sa na STKčku. Ja dáme ten černý tmel, čo si kúpil, celú napravo s tým zapatlame a ideš. Ale ty si somár, ja musím ísť 3000 km po horách a po terénoch a po Pri výmoroch. najhoršom ti naprava skončí, tak to bežme auto do Ačiek. To budú odklony. To už poznáme. To, ak to náhodou treba, No, určite, ale to nie vyvárať, to zohnaj si nový kus. A na tom toto meniť asi nie. Maťko, toto je že peklo robotka. Tak. Neviem ako to je na týchto autách, ale na 46-kách sa stáva to, že Tento šrobík. tento šrobík, Nejde vybrať. aj ten sa ti v kasni. A toto nejdu vybrať. Ty si celý nevedel ani oddeliť toto na ramena. Dobre, idem spraviť niečo, čo nebudeš chcieť vidieť, ale keď teda sa toho bojíš, tak fakt to musíme spraviť. Kladivko. To je tak, ako keď prídeš k Subarovi a ten ti skúša tlačiť do zubov. nedal kladivo. Nie, šrobák, nie. Ja chcem len odlupnúť túto vrstvu, že či je pod tým diera, alebo je pod tým ešte zdravý plyn. Nie je tam diera. Ej, ty. Na to je na Prečo madieru. to hnie na týchto bavorákoch? To je na madieru. No, keď som už hladný. Nechaj to už na pokoj. Ale veď, to tam aj tak nedrží. Tak, odpadne to po prvej jazde. No. Ale Pozor na oči, palci. To sa oklepe a bude to jak nové. Si dúfaj. Tomáš to vyvára takéto, myslíš, že to nepomôže? som ho No. dostal, chalana. Kamo, ale táto šroba to fakt vyzerá, že... Na skorupky sa nepozerajte, vždycky chytí ako prvé. No, ale už má taký zvuk. Je to len kúsok. No. Ukáž mi to. No. Nie. No, oklepávačku by to asi pneumaticky neprežilo. Nie. Dobre. Dobre, Maťko, takže vieme, Tu sme skres. tu sme skončili. Tu sme skres. A už to ide von. Dobre, tunak ten horný to drží ešte, ale no, už toho veľa neostalo.
Tak hovoríte, že Počkaj mi to tam? jednu jazdu vydrží? Nie, viac, požičaj mi to. Počkaj, ale to on iba tam... Tu drží, to je iba spodok, to by stačí iba opraviť, odtiaľ to Nebo- vyrezať sem. Tak, počkaj, nebuchaj. Čo to drží? Ona je dutá. No jasne, že. Ona je dutá, čiže tá horná časť toho plechu je akože žije, ale táto spodná, čo zakrýva tú dutinu, tak je kámo. Tak, Ale neviem. musíme dole vyvariť, nie? A ja viem aj prečo to hnie, pozri sa, veď oni tu spravili túto dierku. To je na vyvstrikávanie dutina, aby A sa tam cez mohol tú dierku sa tam nadávalo, pozri sa koľko bordelu. To je drží. To je plné hliny. Kedy si robili domy z hliny, tak máte auto. Naprieť z hliny. To vravím. Dobre. Tu, odkiaľ to je zdravé, niekde to chytiť, ale proste... Tu už to jedno máš plecho zdravé. to previazať. Tu už to je zdravé. Tu aha, hen. Tu to už drží. Počkaj. Dobre. Takýto pohľad si mal prednedávnom, ale na byte. Konkrétne na zem. A takto vyzerá šťastný majiteľ nového BMW. Keď sa, aby sa mu niečo Dobre, nestalo na tak som ceste. klamal. Čo? Je to skrz. Aj ten vrchný? Je aj ten vrchný. No, prehnilo to. Dostal sa tam bordel cez tú dieru. No Maťko, ale ja som prednedávnom takúto napravnicu aj s ramenami, so všetkým robil. Fú. Treba v prvom rade zohnať zdravú nápravu, nie riešiť teraz, že To sa toto... dá ľahko zohnať. Dá. To robia asi Poliaci podľa všetkého. Niečo No, také. veď dobre, len... Nie je to tak, len horšie je tá robota to vymieňať. Vieš, diel zohnať, ale horšie Pravíte to pred preskladať. alebo po? Čo? Pred gumbaukanom po. No prakticky ti to drží len celú zadnú nápravu pokope, takže... Ale podľa mňa by to ešte prežilo jednu cestu. No, Keby ti to, podľa mňa, keby ti to ozdraví nejaký kus, Tomáš vyvarí a aspoň spodkom pôjde nejaký hrubý plech, tak jednu cestu to podľa mňa vydrží. Tak. Ale do budúcna, no keď som ti vravel, že máš 3 mesiace na prípravu auta a že to bude tak LTT, Fičo, ešte máme mesiac. No, že za mesiac to napraví. a keď som ti vravel, že to ešte len uvidíme, čo Dano nájde na tom aute. No veď, Ja už som skúsený majiteľ BMW, neboj. To si rád spravím. No, môžeš Danovi vyzametať. ty už máš ten grill hotový? Veď pracujem na tom, ale veď treba aj natáčať. Už má koliesko. No, pozri jedno kole. A kto má natáčať? Tu máš, natáčaj. Nie, ja to neviem. Už Veď držíš kameru pred sebou a to je celé. Už natáčaš tragédiu, nie komédiu. A- No, Ale stále to môže byť tragikomédia, vieš? To nie je ani komédia, ani... Maťo, nechýba ti to z auta? no dobre chlapci, ale teraz vážne. Čo s tým ideme robiť? No vážne, no. Nájdi niekoho, kto to vyvarí. No je To jediný znamená- človek. No, takže opýtaj sa Tomáša, kedy bude mať voľný čas. Toho síce z teba, ale čo už. Veď to není tak veľa. A ten už je expert na tieto veci, podľa mňa. No. Druhý bod programu tu máme. Oplechovanie spodku. Zatiaľ z kartónu. Je to o čo chytiť. Hej. Je tu toho veľa. Toto originál plechy sa dajú dostať na to. Dobre. Dobre, môžeme dať hej? Čiže- Ideme, Daj na zem. poďme to odstrihnúť. Kde nožičky? Ja poznám plátkový nožik, ten to je jednoduchšie. Si istý? Nožik tu bol. Hej, bol tam. Hej. Počkaj, ja som ho tam nevrátil? Nie, ty si nám to zobral, ani si to nezložil. Vyšal. Tak počkaj, buď bol tu, alebo tu a tam ani tam není, takže niekto ho bral už. By si sa nastrihal. Ja som teraz strihal, vieš koľko? To ani sa nevedel. Krásne. No, ale tu na kaha už ideme zelených. Ja viem, neboj Nie. sa. Daj mi nožík a obrežeme. No, chceš rezať z zájazdy? No a ako nič. Zahodí, počkaj, aha, pozri sa, toto môžeš otvoriť. No. A tu nám máme šrob, kde sa to bude prichytávať, či kde sa to bude Na prichytávať? konci sa to bude prichytávať. No. Tých šrobov bude viac, kde sa to bude Takže tu by som ti... Tie klapky sú zámerne, či to je To by som Jo, to to je vedel potom aj vlastne. To je fičura onej. fičura krabice samotnej, hej? Bacha na oku. Čo, toto sa netvári úplne ako byteľný taký záviskovies? Ako byteľný. No, že
Zobereš táto tyčka. Takto? No, toto už je hrubšie. No, a tak toto pôjde sem a rovno a Presne tak. tuto chytíme a tuto chytíme. Jo, kde sú tie časy dvojitých lichobežníkov. No. Tu dorobíme. Tu je akurát skrutka. Čo Dano? Čo je toto senzor? To je na xenony. Dvíhanie xenonov. Aha, snímač výšky, hej, a podľa toho, dobre. Lebo ja som si vravel, že tu adaptívny podvozok není ani nič, že to... Počkaj, toto má xenon? To má xenon, jasne. Dobre. Prečo? Kde je moja halogenka? Nie, lebo... Takto, teraz ideálka. Nie, toto je nosnosť. Na tom toto musí... Áno, ale ten držiak tunak, keď to dáš, tu ti to nič nepomôže. Tu ti to bude chrániť len rám. A zbytočne tunak budeš musieť robiť ohyb na tom plechu. Dobre, to je v pohode, ale toto musí ísť cez toto. Tento kus. Prečo? No prakticky nie. No, lebo tu ho nič nedrží. Akože, tu ti ho bude držať. Hej. Podľa mňa táto strana je úplne super, lebo ty nepotrebuješ kryť rám. Tu máš jednu šroubu, Myslel, že rám ho bude držať. tu bude druhá šrouba. No, ale tu ty nemôžeš vrtať ani nič robiť do tohto. Asi neviem získať oný antikorový plech. Vieš získať, Aj? není problém. Si po výplate? Či? Už nie. A koľko by bolo? Si mal 13. a 14. plat? Či? Nie, 14 si nie. Takýto hrubý a takýto veľký antikorový plech, no Koľko? neviem, zistíš, ale 100 €? z mojich skúseností lacné to není. Krása, podľa mňa dobre. Nalep to tam, potom nalepka táto. A oni to Daj to do čikminy. Ale natiahnite si rohy, vy si musíte rohy naťahovať. Hore, ty choď hore, dobre. A ja takto. Dobre, No. lúbnite už to tam, je sa. Dobre, od stredu. Tá poštúverená nalepka. Mám nový tip, koľko chlapov potrebuješ na nalepenie? To je kreatívne, to sa hová. Chlapci, čo poviete na to, keď to dáme takto, že Dajme, No, ja myslím, Že hej. turisti z Martina, no. No to vypadá Maťo. Na čo, pozri, aké to je Nedávaj vonka. to ani ja, to by tam iba zavadzalo. Ja by som tam aj tú fóliu nechal. To A tam netreba, ale to je Nie, cink. daj tam to Ačko normálne. Normálne či takto vypadnuté? Normálne ho daj. normálne. Daj ho mimo. Alebo sprav takú Mimo, hoďku ako bodka. Nie, skús ho dať normálne. Alebo takto trošku padnuté, že? Normálne by som ho dal. Ne, dobre, Daj normálne. ho troška krivo. Počkaj, ja ho dám do roviny úplne. Nebude vyzerať pekne aj tak. Ba, Bude. No, To si nikto nevšimne. Chlapci, pozrite, a nevidno, že bolo vypadnuté. Súvaj. Ani nebolo vidieť, že bolo Akože- vypadnuté. čože? Not bad. Prečo si tam inak, chlapci, otázka. Aj jemu treba kvapalinu smerovku. Áno, hej, to sme robili. Počúvaj, tu treba vymeniť kvapalinu a ešte, keď sa pozrieš, tak tu je hladinka dole, tu treba vymeniť kvapalinu. Toto sa nespraví. Nenašlo to už. Ale toto je proste, na aký je to rok tam Potrebuje napísané? rozkúriť. A už je jedlo? To bola tá Je tam jedna krkovička spravená, daj si dokým je. Aha, No. Aký je to rok? Ale akože Máme tu grilovaciu sezónu, takú Čo, drobnú. daj tú pištol. Teplozdušku. ale dobre to vypadá, tak to ešte reklám. Hej, tu sme nalepili krivo C-čko, tak sme sa rozhodli už potom celú nálepku tomu prispôsobiť. Inak mala ísť na bok, ale to nevadí. Vieš to skúsiť, nechaj odštartovať. chlapci, práve testujú BMW. No, lebo neviem, či ide ona. Zahrabe, určite. Tu na keď dáš jednotku do manuálu. Hrabe predobný prereagovať. Hej? No. Dobre. Zde niekde v strede poľa. Držím. Ja som dobre zapretý. Len neprevráťte to, chlapci, hej? Test BMW dopadol zatiaľ dobre. Robila sa aj diagnostika, no chyby neviem ako dopadli. Všetko iba s tlakom a je tam nejaký ohrievač vzduchu, ale v interiéri
Takže nič, čo by nás trápilo, dôležitá je funkčnosť auta. Ozaj, a budeme meniť teda aj v rozvodovke olej? Chceš? No, či treba. Mne povedali, že rozvodovka je dosť citlivá a že keď nevieš, čo v nej bolo a ako sa s nej správalo, že olej výmena je to základ. To je veľmi veľká pravda. Práve sa brodíme cez nejaké pole. BMW šľape.